Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám celé odporúčiť a chcel by som spraviť reklamu nejakým rybárskym e-shopom s rybárskymi potrebami, ktoré vám chcem aj odporúčiť, keďže ja rád chytám dravce, len teraz som chytal pár dní vo Vajnorskom jazere, ale nemal som ani záber. Chytal som celú noc, keďže máme jazero hned pred záhradou. Kúsok od záhrady vlastne, hneď ak vyjdeme z brány, máme záhradu, schodíky dole a jazero, vlastne malé jazero, jednotku. Potom je ešte veľké jazero, dvojka, len ja chytám na jednotke. Ale nepodarilo sa mi teraz nič chytiť, keďže nemám ani kvalitné krmiva, ani návnady. Chytám na medovú kukuricu a medovú pufinu. Nemám žiadne bojlisy ani také veci. Už aj kukuricu som setku vyhádzal, takže nemám už poriadne ani čím krmiť. Nemám ani žiadne posilovače. Hlavne na dravé ryby, ako sú šťuky, zubace, úhory, sumce alebo na všetkých dravcov. Ešte mi ostali nejaké 2-3 plotice na strahové rybky na dravce. Ako prvý e-shop je tu rybárstvo Carpio, kde majú takýto Sensat bombik z vanilka od firmy Sensas. To je vlastne na biele ryby. Príchod vanilka. Tu máte na pleckáca. Tu máte zemet. To je medový posilovač. Haldorado spray med 30 ml. Tu je bombik spleskač. Punč meta. Aktivátor spray punč meta 30 ml. Tuto máte všelijaké krmiva. A nástrahy. Ale aj tak zadarmo mi nikto nedá nič. Už mi dlho nikto nič neposlal. Ďalší e-shop je veľkoobchod Sports SRO. Sports. Kde majú na dravce ostré šťuka. Potom tu majú takýto tekutý sirup do krmivu. Ja nemám ani krmivo. Zadarmo mi nikto nedá. Ďalej je tu kyselina maslová. Toto je najideálnejšie teraz, najodporúčanejšie v všetkých e-shopoch. Táto kyselina maslová. Toto je nejaká novinka. Tu je šťuka. Ostré zubač sumec. Ja by som chcel veľmi na šťuku, na zubača a na sumca. Len zadarmo mi nikto nedá posilovače. Takto sa to môže dať na gumenú nástrahu. Alebo na rybičku. Dá sa to použiť na všetko. Ja to najčastejšie používam takto na rybičku. Tak vám veľa odporúčam. Ďalej je tu sumcový posilovač. Monster Crab, Bloody Worm. Tento Bloody Worm by som chcel. Nemám na to a zadarmo mi nedá nikto nič. Už mi dlho nikto nič neposlal. Párkrát mi nejaké e-shopy poslali. A to bolo veľmi, veľmi dávno. Tuto má chlapík peknú šťuku. Ja čo som posledne chytil, mala 80 cm do takých 4 kg. Tuto je Master Mix Spray.
toho fakt veľa, čo vám môžem odporúčiť. Stačí si kliknúť na odkazy, ktoré sú pod videom. Ďalej je tu e-shop Bliškáč, kde majú tiež zaujímavé veci, čo sa týka nástrah a podobné. Všetko nájdete pod videom v texte alebo v popise. Tu máte všelijaké bojlesy, pelety a podobné. To sú booster arómy. Na výpoze sila každá aróma, ale najčastejšie chytám dravcov. Tu máte krmiva, všelijaké kaprové zmesi, dipy spreje, tuto je dip, to by mala byť šťuka, tuto je sumec, pstruh. Zadarmo mi nikto nedá takýto dip alebo booster na dravce. Tuto máte, toto sú nejaké wafter, pelety, boilies, stačí kliknúť teda na odkazy pod videom. Ďalej je tu Lovíme.sk, kde majú tiež všelijaké návnady, nástrahy a takéto veci. Tuto máte spreje, papaja, mango. Na dravce tu zatiaľ nevidím. Darceky, knihy, rybárske videá s Demexom. To vám odporúčam, rybárske videá s Demexom. Mám fakt veľmi dobré videá. Aj teraz mi odpísal na nejaké komentáre a dal like, že sa mu páči. A že mu je ľúto, že sa mi teraz nepodarilo nič chytiť. A lajkol mi aj to, som mu vlastne dával do komentáru, čo som chytil tú poslednú šťuku, ktorá mala tých 80 cm. Muskárenie tu máte. Tak vám odporúčam. A ďalej ako posledné je tu Ryba.sk, kde predajú tiež návnady na krmenie. To máte návnady, všelijaké bojlisy, krmiva, aj keď ja z týchto videí nič nemám. Bojlis, pelety a dipy. Obalovacie pasty. Tuto máte dipy. Na veľmi zaujímajú dipy na dravce, ako je ostres, teda zubac, šťuka, sumec, uhor. Zadarmo mi poslali len raz z nejakých e-shopov. Už mi dlho nikto nič zadarmo neposlal. Ani asi nikdy neposle. Mne ani za videa nikto nič neplatí. Tuto máte posilovač na sumca, ktorý vám môžem odporúčiť. Bloody Worm a Smelly Fish. Tak vám odporúčam. Aj keď mne za videa nikto neplatí, ale nevadí.
Máte tu navnady na krmenie, navijaky, kresla, silóny a snúry, prúty. E-shop sa volá Rybárske potreby Ryba.sk. Všetky odkazy e-shopov nájdete pod videom. Tak vám ďakujem za pozretie, za podporu a za komentáre. A keď peniaze, eurá, ani nič mi nikto zadarmo nedá, nepošle. Tak sa teda s vami lúčim a nech sa vám teda darí. Majte sa pekne, ahojte, čaute.